Sa vám páči v Revúcej? Nemôžem povedať, ako sa mi páči mesto, lebo sme len prišli a hneď bola tma a išli sme na besedu, ale ľudia sú tu fantastickí. Sú takí srdeční, sú milí. Bola som už v Revúcej. Neviem, či som tu mala už besedu alebo niečo, ale v Revúcej som už bola určite. Chodíte rada na besedy? Na besedy chodím strašne rada. Je to... Človek, keď sedí za počítačom a píše text a píše knižku, tak ja ako autor často myslím na tie čitateľky, že či sa im to bude páčiť, či sa im to páčiť nebude, alebo ako to budú vnímať, či tú emóciu, ktorú tam dávam ja, budú cítiť rovnako, ako ju cítim ja. A keď sa s nimi potom stretnem na besedách a počúvam ich, tak je hrozne fajn prísť na to, že sme vlastne rovnaké, že sme rovnaká krvná skupina. O čom rada píšete? No, ja rada píšem o tom, čo mám odpozorované zo života. Mňa bavia vzťahy medzi ľuďmi, baví ma vzťah žena dieťa, žena matka, žena otec, bavia ma vzťahy medziľudské všeobecne. A to je tak široká téma, že to je na 100 000 kníh, takže o tom ma baví písať, keď je nejaký nový zaujímavý záchytný bod alebo iný uhol pohľadu a viem to spracovať, tak vtedy som nadšená písačka. Poznáte sa aj osobne s autorkami, ktorým vydávate vlastne knihy? No iste. Isté, že sa poznám osobne so všetkými autorkami, s niektorými sme dokonca aj kamarátky, ale poznám sa s nimi so všetkými, určite. Podľa čoho sa rozhodujete, či vydáte knižku alebo nie? Text, ktorý dostanem, text, ktorý dostanem, musí mať pre mňa niečo, čo musí mať chlap, keď vám príde do života. Neviete to pomenovať, ale strašne vás to priťahuje. Je tam nejaká chémia, hrozne vás to baví a pritom to nemusí byť ničím veľmi výnimočné, len má to pre vás niečo navyše. Keby som to mala teda povedať veľmi presne. Musí to mať pre mňa nejakú emóciu, musí v tom texte byť niečo, čo ma stále núti čítať ďalej. Pričom nezasnem lampičku a nepoviem si, že OK, zajtra sa dočítam. A keď to text má, tak vtedy viem, že to je knižka pre nás. Máte taký šiestý zmysel? Máte pocit na to? Áno, ja to volám intuícia, ale asi je to šiestý zmysel. Je to také niečo, že ja si poviem, že toto je Vitovka, alebo áno, toto by mohlo ísť do srdcoviek, ale myslím, že toto celkom mám, keď čítam tie riadky. Plánujete napísať aj ďalšie knižky? Neplánujete? Tak, presne. Ja moc neplánujem s tými knižkami. Ja si nemyslím, že keď je niekto autorom knižiek, ktoré sa predávajú, takže teraz musí naskočiť na nejaký vlak a pravidelne 2-krát alebo raz do roka vydávať knižku. Tento rok ja vôbec nemám ani chuť, ani ambíciu, ani námet na nejakú novú knižku. Ak tak napíšem jednu knižku rozhovorov, ale tak to je niečo úplne iné. Skôr by som si chcela tento rok oddychnúť a chcela by som sa venovať tomu filmu. A čo bude na budúci rok, to neviem, ale tento rok určite nie. A ďakujem vám všetkým, ktorí ste akože prišli na toto naše milé stretnutie a ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem, že ste tu strávili s nami tieto chvíle a ja ďakujem našim hosťom. Ďakujem veľmi pekne. Aby mala pamiatku na Revúcu. Ďakujem vám veľmi pekne. A ešte ďakujem aj Vitke. Ďakujem, že ste prišli všetci. Ďakujem vám veľmi. Ďakujem.